Počas víkendu prebiehali na mieste, ktoré dýcha bohatou históriou Martinské dožinky. Memorandovo námestie v centre mesta sa zaplnilo mnohými návštevníkmi, ktorí prišli ochutnať či nakúpiť výrobky z turčianskej záhradky. Ručku dala, povostala, aj sme spolu stáli, ale my ho v tom Martine za vojačka vzali. Slnečné počasie, domáce výrobky, komorná atmosféra a k tomu folklór, tak aj také boli dožinky v centre mesta. Dožinky sú charakteristické oslavou úrody, ale aj práce ľudských rúk. Tie martinské, ktoré sa konali v sobotu v centre mesta, sa vyznačujú tiež svojimi špecifikami. Charakteristické najmä tou komunitnosťou, že sa stretáva tá komunita, ktorá má rada to tradičné, ale v tom mestskom prostredí, ktorá má rada dobré jedlo, prácu lokálnych remeselníkov. Drevené výrobky, rozvoniavajúce domáce jedlá a koláče, ručne vyrobené produkty, pletené košiky, jednoducho to práve domáce, ponúkali ľudoví remeselníci, včelári či ďalší pestovatelia. Ten počet stánkov sa každý rok zvyšuje, čo nás veľmi teší, že ľudia, tí drobní remeselníci majú o to záujem, na nich je to aj smerované, aby tu neboli produkty, ktoré sú masové výroby, vždy ide o také väčšinou ručné práce a tento druh remeselníkov. Myslím, že je to príjemné tu na. No viac není čo k tomu dodať. Čo ste si tu našli také svoje, čo sa vám páči? No, toto, ako sa to volá, prachár a med. Čiže také výrobky domáce troška. Ako každý rok, je tu úžasne. Prišli sme práve teraz, sme z Norska, páči sa nám mesto, máme radi ľudí, máte tu všetko pekné. Chceli sme si spríjemniť deň, krásne počasie, posledné dni babieho leta, myslím, a treba sa povenovať cerke trošku. Vychádzame každý deň, keď to tu začína a nás to tu baví. Chodíme sem každoročne, v podstate je tu veľmi príjemná atmosféra. Na meste má svoje čaro a tým, že sú tu všetko handmade-ové výrobky, prírodné, kvalitné veci, dobré jedlo, dobrá kavička, takže stretneme sa tu s kamarátmi a vždy si tak užijeme deň a vždy vyjde dobre počasie, takže je to také príjemné dopoludne. Čaro dožiniek dotváralo aj miesto, ktoré dýcha slávnou históriou a na ktorom sa dožinky konali už po 9. krát. Dôležité je aj to, v tom genius loci toho miesta, toho memorandového námestia, ktorý nesie silný historicko-kultúrny odkaz pre toto mesto. Evangelická cirkev nám vždy vychádza v ústrety, poskytuje nám ten priestor, mesto nám pomáha s tým, takže zase spája to komunity a to je veľmi, veľmi dôležité pre toto podujatie aj pre nás.